Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa pri ďalšom videu, no a dnes tu máme po dlhej dobe nejaký kvíz. Leto skončilo, môžeme kvízovať až do ošalenia. Popravde dosť sa toho bojím, pretože ja a takéto kvízy, typovačky, čísla, ksichty a podobne, v tom nie som až taký dobrý. Ja skôr tie, poviem to, absolútne vedomosti, niečo takéto. No, uvidíme, ako sa mi bude dariť, čo prestúpiť celkom ešte možno ovládam. Poďme, guess the footballer from the transfer confirmed 2021. OK, takže bude tam nejaká indícia, musím uhádnuť, o akého hráča, o aký prestup sa jedná, takže here we go, quiz máte v popisku, poďme na to. Hello everybody, today. Zahrievame sa. Let's get started. Marcel Sabitzer. Jedna z jednej. Marcel Sabica. Second question. Lionel Messi. Dva z dvoch. OK, tak to začínajú celkom easy, no. Tam skočila štvorka. A to je tretí iba. OK. Lukaku. 3 z 3. Neviem prečo, či trojka ešte len príde niekedy neskôr. Locatelli. Výborný prestup. Manuel Locatelli. Topka. Topka. Spievajme všetci. Locatelli. Viva Ronaldo. Viva Ronaldo, running down the wank, and United sink, Viva Ronaldo. AC Milan, Donnarumma. Donnarumma, takže nie 7, ale 6 zo 6. GG. OK. Tammy Abraham, veľmi jednoduché. Takže zatiaľ máme, no. 7 zo 7, to je akal veľmi easy kvízik. O, 8 zo 8, Martin Odegaard. Ach, prečo šiel do Arsenalu, hoch? No, nevadí. Španiel, Eric Garcia, takže 9 z 9. Eric Garcia. Leon Bailey. 10 z 10. Toto je veľmi jednoduchý kvíz pre pána Jána. Čakal som niečo náročnejšie zatiaľ. No ale uvidíme. Ešte tam majú koľko? Jesus, 6 minút prestupov. Kurt Zuma. Kurt Zuma, veľmi dobrý nákup inak. Chválim veľmi, dávajte si do fantasy všetci Premier League, pretože on tam dá 5 gólov hlavou. Uvidíte, že áno. Rafa Varan. Bože, sa musím zamýšľať trošičku. Rafa Varan. Náš boj. Rafa Varan. Zatiaľ všetky. Pedro. Pedro! Judáš. Jadon Sancho. On sa chal veľmi jednoduché kvíziky. Bože môj, akože len takto. Len takto. Takže máme tým pádom 14 do 14, jo? Bešiktaš hosťovačka. Bačuaj! Ježiš, a tam bolo Belgicko, bože, na tú národnosť musím pozerať, ale typol som si správne. Depay, to je veľmi jednoduché. Memphis Depay. Easy beasy. No, neverím, že niekto ešte neuhádol niečo. Thomas Delaney. Bang! Francúz do AC-čka.
Žirút. Dobre. Jack Grealish. Na Žirúda som totálne zabudol. Bože, ja kretén. Ja kretén. Lucas Torreira, no. Jemu to moc nesedí v tom Anglicku. Musí hrať v Taliansku iba. Ani Španielsku mu moc nesadlo. Neurobíte s tým nič. Ale kokos, ten Žirúd má série. Final Doom. Gini je král. Veľká škoda, že odišiel z toho Liverpoolu. A vlastne ani nie. Mňa to potešilo. Ale ten Žirúd, hoši, tak to som posral. Shakiri, nie? To je jasné. Švýcar. Pohodička. Z Udine. Rodrigo de Paul, to je môj boj. Proste vravel som, sledujte tohto hráča, on je famózny, famózny. Prisahám, Rodrigo de Paul, si král. Z Realu do PSG, kto šiel z Realu? Preboha, Sergio Ramos. Sergio Ramos je tam, poď. Ako hodí fotku? Hosťovačka, Grizi, Grizi, Grizi. Žerem te byty a Grisis. Antoine Griezmann. Z Realu do Fiorentiny hosťovačka Španiel. Kámo, neviem. Odriozola, kámo, pred pol hodinou sme robili podcast do Reale Madrid. Billy Gilmour. Bože, pred pol hodinou sme robili podcast o Reale Madrid a mal som tam Odriozolu. My sme ho nerozoberali, ale proste bol tam. Ešte mi tam svietil celý čas, no. Takže dvoch som nakiaľ neuhádol. Danny James, no. Náš maratónec, ultrabežec, no. Takže máme tam vlastne 29 dokopy, s tým, že jednu odrátame, 28, dve som neuhádol. Kamavinga. Kamavinga, takže stále máme dve zle, s tým, že jedna otázka tam chýba, nejaký buk. Takže 27 bodíkov, no. Celkom slušné, povedal by som, nie? Kun Aguero! Hehehehe, dúfam, že vám to poriadne zadudnilo v ušiach. Emerson Palmieri. Emerson Palmieri. Konečne odišiel. Akože dobrý prestup podľa mňa. Respektíve hosťovačka. Ashraf Hakimi. Jeden z najlepších nákupov tohto leta. Kúpiť Hakimiho proste chceš. Fakt, to je proste, to je sen. Special bonus! Saul. Jasné, že Saul. Takže, ak by sme to mohli vrátiť, tak aj so special bonusom, to bola 34. otázka s tým, že vlastne dve som nevedel, takže to je 32 a jedna chýbala. 31 správnych odpovedí. 31 správnych odpovedí. Podľa mňa, dúfam, že to dobre zrátal, preboha, PhD študent, ale myslím, že dobre som to zrátal, nie? Áno, dobre som to zrátal. Áno, áno. 31 z 33. Žirúda tam neviem. Žirúda a Odriozolu. Som kreten. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám toto video páčilo, koľko odpovedí ste vedeli vy. Verím, že všetci ste šli minimálne nad 30, takže píšte, lajkujte, komentujte. Ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom, no a vidíme sa pri ďalších kvízoch a samozrejme ďalších futbalových videách. Zdraví vás, Vilko, nazdar.